Lenka Chladná je pre niektorých známa a pre niektorých menej známa autorka, ktorá sa vo svojej tvorbe špecifikuje skôr na možno historické techniky, alebo špecifikovala, ale popri tom dlhodobo fotí a venuje sa foteniu viacerých dokumentárnych projektov. Jedným z nich je projekt, ktorý sa nazýva Hľadanie bezpečného miesta, ktorý vzniká v spolupráci s jej kamarátkou Magdalénou. Pri nejakom takom koncipovaní celej výstavy, ktorá vznikla v studni, sme našli viacero krásnych paralel, ktoré jedna z prvých z nich vzniká práve pri tom ich mene, že je to Magda Léna, ja som ich nazvala Magdalénka, a práve preto sme sa rozhodli predstaviť v krátkosti v sérii niekoľkých fotografií Magdalénu ako osobnosť, ktorá prešla dlhou púťou, cestou, ktorá ju formovala, a prinášame vám práve tento jej príbeh, ktorý si môžete pozrieť. Tak, môj súbor Hľadanie bezpečného miesta sa zaoberá vlastne témou duševného zdravia a inšpirovala ma k tomu moja veľmi dobrá kamarátka Magdaléna, ktorú fotím už dlhý čas, lebo je to ako veľmi zaujímavá osobnosť, veľmi zaujímavý človek, a ona si dlhý čas prechádzala rôznymi problémami, ktoré postupne pochopila, že vychádzajú práve z tých problémov s tým duševným zdravím. No a tu je vlastne zachytený posledný rok jej života, kde sa vlastne dala na takú cestu, začala chodiť na terapie, postupne začala chodiť vlastne aj k psychiatričke, začala vlastne brať aj liečbu. No a celý ten jej život sa ako keby tak ustálil, v niektorých veciach dokonca až prevrátil hore nohami. No a celkovo tá kvalita života sa veľmi zlepšila. No a vlastne tá výstava celá je taký príbeh, ktorý je tvorený z mikropríbehov, a vlastne každá tá fotografia rozpráva taký malý mikropríbeh z jej života, to, čo vlastne ja som považovala za najdôležitejšie. Touto výstavou chcem vlastne ukázať, že byť psychiatrickým pacientom je úplne v pohode. A veľmi ma teší, že Lenka ma zachytila vlastne v tej fáze, kde som si prešla premenou. 10 rokov som nosila dredy a vlastne ako náhle som sa začala liečiť, tak som začala zisťovať, že ešte niečo potrebujem zmeniť vo svojom živote, a dlho som nevedela, že čo. A vlastne vďaka liekom viem, kam smerujem, viem, čo chcem v živote robiť, a sú pre mňa akoby takým tým vnútorným bezpečným miestom alebo priestorom. Našla som vďaka tomu seba a to, čo chcem robiť.